Šťastný nový rok 2024 vám prajeme z kanála Večer 5GB. Prajeme vám veľa zdravia, šťastia, veľa splnených predsavzatí a aj tento rok vám prineseme veľa rozhovorov, či už so známymi alebo neznámymi kapelami, ktoré by vás mohli osloviť, a preto sledujte náš kanál a ak máte nejaké zaujímavé tipy na kapely, tak napíšte do komentára. Čaute. Tak všetkým prajem šťastný nový rok 2024. Fajnovo sme sa dožili úspešného nášho pozemského snaženia, všetko je v poriadku a budúci rok bude proste ešte lepšie. Ktoré sa volá Korene. Toto strihneme ešte, ne? Strihneme Vešprča? Lebo CDčka som nehal. Ja úplne mimo. Teraz som ich hľadal hen tam, že kde sú tie CDčka? Ale chronologicky môžeme ešte s Pálom nejakú spoluprácu dať. Nevedel som, teraz som to hľadal, že kokos, jak rýchlo prehondím na toto. Musím to dať sem. Víš, čo robíš? Hovorím ti. Že toto ešte môžeš dať bokom, že teraz môžeme dať vsúvku s Pálom, že ho trošku povychvaľujem a ja neviem čo. Áno, hej. Pozdravíme ho. Tak. Počkajte, chlapi. Do prdele tu. Ešte máme ten strih? Toto ešte nemôž. To je strih, hej, stále. Teraz je už úplný strih. To bol vlastne... Klídek, na to nasrať, to mi je jedno teraz. Nechytí to? Že zapni si nabíjačku, lebo ťa vypnem. Aha, no to by bol prúser, že áno? to asi, hej. A teraz, za to nasrať. A však to rovno na servisky sa vyhondilo. Super. Máš šťastie. Dobre, tak teraz pôjdeme od Pala. Počkaj, Ako si ešte sa nepôjdeš nikam. To hovoríme spolu teraz. To mi nevadí. A je toto možné? Kúkam, kde sú tie one, kam som ich tam položil. Stále som tam pozeral na ňo. No vzadu. Ja to aj nerád používam toho multiinstrumentalistu, ale neviem sa tomu vyhnúť, lebo... Kokos, ale ako náhle hráš na viacerých nástrojoch, ešte spievaš do toho, lebo keď potom musím vysvetľovať ľuďom, že nemôžem chodiť koncertovať, lebo všetko si nahrávam sám. To je bomba, vieš, to ešte dáme. Tomu sa neviem vyhnúť do keľu. Dobre. To ešte dáme. Tam sa nasrať. Go! A za mňa môžete, robte si čo chcete. Dobre. Nemám čo byť. Ale ne, odlej si z môjho. Dobre. Čaute, práve sme dokončili ďalší zaujímavý rozhovor. Ten bude priamo zo štúdia, to sme ešte nemali. A môjim hosťom bol Maroš Repčík. To si skús repík. No hajn mal byť. Inšpiroval ma ten body. SGB. Naďalej ešte si fórime si. Točí stále? Točím stále. Dobre. Tak to strihneš. SGB. LSD. KGB. Už sme inde. Už to nenatočíme. To už je progres. Ten pohľad ti dám sem zatiaľ. Dobre. Čaute, práve sme dokončili ďalší zaujímavý rozhovor. Ten sa točil v štúdiu, čo bude také zaujímavé. A môjim hosťom bol Maroš Repík. Čaute a sledujte 5GB. Nevadí, večer z 5GB. Večer z 5GB? Večer z 5GB. Tak dáme. Ešte raz dáme. Večer z 5GB. Však máme času. Jak ona. Máme Času, nie. Ja tu balím, ty kokos. Kam sa to naláš? Aj iný program je než toto, hej? Pochybujem. Toto je topka. Dneska. Kokos, už ste jak ona na tom... Už Ste jak na Facebooku, že v tomto neber to vážne, kokos, jak to bol Danko, oni, Fico a Pellegrini, ty kokos, to si pozrite. Áno, to tiež dobré. Tak, po tretíkrát prosím, už to natočíme. Dobre. To už bude rýchlovka, do hodinky to máme. Dobre. Čaute, práve sme natočili ďalší zaujímavý rozhovor.
Kvôli vám. Ja inak idem... Ani si nepil. Dobre. Čaute, práve sme dokončili ďalší zaujímavý rozhovor. Ten sme robili v štúdiu, čo bude zaujímavé. A mojím hosťom bol Maroš Repík. Ahojte a sledujte Večer z 5GB. A môžeme ísť domov. Dobre, ty kokos. Toto bolo najlepšie. Jak nič. Uputávka, pol hodina.